Film to nie sú iba postavy a dialog. Film to je i to, čo v skutočnosti nevidíme. Osvetlenie a kamera. Tieto dva prvky vedia filmovú kvalitu ohromne ovplyvniť. Tak sa teda pozrime, ako sa s nimi narába. Scéna, na ktorú pozeráte, pozostáva z predmetov, postav, ale i osvetlenia a kamier. Typ osvetlenia môže byť bodový, napríklad zosilnenie kontúr tváre. Tu závisí od sily, teda vatov, alebo i typu osvetlenia. Studené, neutrálne, alebo teplé svetlo. V priestore zase použijeme typ slnečného svetla. Tu je dôležité, ako spolu hrajú tiene, z ktorej strany prichádzajú a podobne. Kamera je zase buď statická alebo dynamická, teda pohybujúca sa po trajektórii. Pohyb kamery sa používa buď na zachytenie objektu pohybujúceho sa v priestore, tu kráčam pozdĺž kuchyne. Alebo na priblíženie sa k detailu pri statickom objekte. Ak sa objekt dynamicky pohybuje, je lepšie sledovať ho zo statickej kamery. Každá kamera má optiku, s ktorou treba vedieť narábať, ale o tej si môžeme povedať niečo v inom videu. A na budúce si povieme, ako sa vytvorí pozadie. Ak sa vám u mňa páčilo, kliknite na follow up.